Zdravím vás, priatelia, pri ďalšom videu. A toto video vzniklo tak nejak spontánne, pretože si myslím, že je dobré každý deň svojho koňa uistiť, že je všetko v poriadku, že sa ničoho nemusí báť. Kone nie sú od prírody príliš odvážne a je veľmi dôležité, aby sme im tú odvahu, alebo v tej odvahe, aby sme ich podporovali každý deň. Keďže mám rád veci praktické, tak vám dneska ukážem, ako sa dá úplne jednoduchým praktickým cvičením koňovi posilniť sebavedomie. Samozrejme je najdôležitejšie, aby sme to posilňovali tak, aby nám ten koň rozumel. To znamená, pri každodennej činnosti, ako ste videli na predošlých videách, je dôležité, aby ten koň dokázal s nami fungovať tak, že nám rozumie. To je najdôležitejšie. Keď ten koň nám rozumie, nie je problém, aby nám potom začal oveľa, oveľa viacej dôverovať. Vráťme sa späť a poďme si pozrieť, čo k tomu cvičeniu potrebujeme. Potrebujeme úplne jednoduchú plachtu, ktorú kúpite hocikde za 5 eur. A ideálny ten rozmer plachty, ktorú používam, je 2x3 metre. Takže tú plachtu viem použiť na veľmi veľa spôsobov. Viem použiť tak, že budem koňa znecitlivovať. Priamo s tou plachtou, že sa ho budem dotýkať, viem tú plachtu si prehodiť na nejaký strom. Prípadne si tú plachtu viem hodiť iba na zem a učiť koňa chodiť cez tú plachtu. Vždy samozrejme je dôležité, aby sme postupovali tak, že myslíme na to, že kone sa učia z uvoľnenia tlaku a že sa neučia z toho, keď ten tlak trvá. Poďme si teraz ukázať spolu s koňom, ako to bude vyzerať. Tak si poďme teraz prakticky ukázať na to, ako to vyzerá, keď chceme koňovi prezentovať nejakú vec, ktorú nepozná alebo ktorej príliš nerozumie. Máme tu znovu Dandyho. Dandy je 8-ročný valách plemena Appaloosa a je to kôň, ktorý je na jednej strane veľmi ochotný a na druhej strane sa niekedy prejavuje dosť lenivo. Plachtu niekedy v živote videl, ale približne to bolo asi tak rok, možno rok a pol dozadu. Som s ním žiadnu prekážku neprechádzal, takže poďme sa pozrieť, čo si o tom bude myslieť a čo na to on povie. Povedzme si ešte pár vecí o tom, ako ten kôň reaguje, alebo ako premýšľa, keď sa niečoho bojí, tak v prvom rade prvá vec, ktorá ho napadne, je zdrhnúť preč od objektu, ktorého sa bojí. Kone nemajú radi objekty alebo veci, ktoré vydávajú zvuk alebo sa pohybujú. Častokrát to v nich vyvoláva pocit strachu. A prvá vec, ktorá ich napadne, chcem ísť rýchlo preč. Nezdržiavame sa tu, poď rýchlo zdrháme. Ak ale sa s koňom dohodneme a je schopný nás počúvať, rešpektovať a máme vytvorený nejaký vzájomný komunikačný proces, tak ten kôň veľmi ľahko pochopí, že aj to, čo mu matka príroda velí, že má najprv utekať a potom premýšľať, tak zistí ten kôň, že to tak nemusí robiť a môže v sebe potlačiť trochu ten inštinkt a začať nad tými vecami viacej premýšľať. To znamená, že začne používať viacej mysliacú časť mozgu ako inštinktívnu. Tej inštinktívnej časti mozgu velí matka príroda, tej mysliacej časti mozgu velíme my, prípadne je to tá časť mozgu, ktorú naučíme my koňa používať na to, aby najprv myslel a potom konal. V prírode je to naopak, najprv koná, potom myslí. Takže nič nerieš a bež, je matka príroda, myslí a potom konaj, je mysliaca časť mozgu, ktorú v podstate trénujeme. Tým každodenným spôsobom, kde tomu koňovi prezentujeme samých seba tak, aby nám ten koň rozumel, tak vytvárame určitý pocit dôvery. Nechcem, aby sa teraz nakúpili plachty a aby teraz všetci začali trénovať plachtu a mali pocit, že sa vyriešia všetkých problémy. Je to asi možno len nejaký prvý stupeň a na tomto videu vás chcem skôr inšpirovať, ako niečo naučiť. Chcem, aby ste vôbec nad tým začali premýšľať, aby ste začali premýšľať nad tým, ako premýšľa váš kôň a snažili sa ho viacej pochopiť. Poďme si ukázať v praxi, ako to vyzerá. Predtým, než začneme
s tým koňom pracovať na nejakých prekážkach, ten koň by mal veľmi dobre chápať, čo je to poslanie do nejakého smeru, to znamená, ja vytiahnem ruku do strany a ten koň by mal do tej strany ísť. Mal by dobre chápať, čo je to tlak na zadok, v prípade na inú časť tela, aby si dokázal ustúpiť. Znovu pošlem ho okolo tej plachty. To je tá, asi tá najdôležitejšia vec, že neposielam toho koňa priamo k tej plachte. Ak by sa tej plachty bál, tak začnem v mieste, kde sa on pre tou plachtou zastaví a pokračujem z toho miesta. Ak by som sa nebol schopný dostať takto blízko, pracujem možno 10 metrov od tej plachty. Takže znovu pošlem okolo tej plachty, tlak na zadok. Znovu vyťahnem ruku do strany. Chcem, aby ju ten koň takto ľahko nasledoval. Tak. A znovu, ak ten koň, vidíte, že sa olizol, to znamená, že sa trošku uvoľnil, povolil spodnú čelusť a začal nad tými vecami trochu premýšľať. Tak, trochu blízko mňa, ja si kúsok cúvnem od seba. Tak. A skúsim ho poslať priamo k tej plachte. Nie každý kôň na to reaguje úplne tak jednoducho. Začiatky neboli ťažké, ten kôň začne frkať. Začiatky teda boli ťažké, pardon, a ten kôň začne frkať, začne sa báť tej plachty. Čo v tej situácii urobím? V tej situácii koňa zastavím a cúvnem si ho od tej plachty ďalej. To znamená, používam tlak a uvoľnenie. Keď chcem, aby ten kôň tú plachtu prešiel, dám nejaký tlak a on spraví krok, ja tlak povolím. Chcem, aby spravil ďalší krok, znovu je to tlak a znovu povolím. A keď chcem, aby išiel ďalej, je to tlak a povolím. Veľa tých koní sa zasekne na nejakom mieste a nechce ísť ďalej cez plachtu. Toto nie je inštruktážne video, chcem vás len, ako som povedal pred chvíľou, len trochu inšpirovať, aby ste začali nad tými vecami premýšľať možno trošičku inak. Tak, ustúpim zadok a znovu po cez plachtu. Tak, čo môžem ďalej s týmto koňom robiť? A priznám sa úprimne, že som s tým koňom nikdy nerobil, tak ja som cez tú plachtu nikdy necúval. Takže trochu rozvoľním to vodítko. Znovu trochu viac. A skúsim tú plachtu s tým koňom precúvať. Ešte. Všímajte si, že kôň spraví krok, ja povolím. Tlak trvá len do miesta, kedy kôň neurobí krok tým smerom, kedy chcem. V tomto prípade je to dozadu. Trochu viac. O tom cúvaní sa dá diskutovať. Ja momentálne používam vodítko na cúvanie. Môžete ale použiť bičík alebo cúvanie spôsobom, ktorým ste bežne zvyknutí. Dôležitá je tá odmena tým povolením tlaku. Trochu tlak a povolím. Zase trochu tlak. A čakám na to, kedy ten kôň spraví ďalší krok. Trochu viac a povolím. A znovu trochu tlak a povolím. Teraz to išlo ľahšie. A ešte raz. A povolím. A ešte tam má jednu nohu. A znovu trochu tlaku. A ešte trochu viacej. Tak a povolím. Ten tlak sa snažím stupňovať rytmicky, aby to bolo pre koňa zrozumiteľné. Čiže začnem jemnejším tlakom a postupne ten tlak zvyšujem. Takže znovu vytvorím tlak. Trochu zavolním vodítkom, aby ten kôň cúval cez plachtu. Keď nechce cúvať, zavolím trošičku viacej, použijem viacej tlaku. Znovu povolím. Ako náhle ten kôň spraví krok, povolím tlak. Tak, teraz to bolo veľmi dobré. A znovu krok a povolím tlak. A znovu krok. Čakám, povolím. Bol tam jeden krok. Vždy si pri tom cúvaní všímajte konské nohy. Čo robia nohy? Niečo robí hlava. Pozerám sa vždy na nohy. Pretože ak sa dívame na hlavu, tak to nemusí byť vždy jasné, že ten kôň už pohol kopytom, už preniesol tú váhu smerom dozadu. Už trošičku nastala nejaká zmena. Tak, zmena. Takže vždy hľadám tú zmenu a tú odmeňujem. Trošičku viacej, on teraz zaspal. Ešte. Povolím. Tak, tam bola zmena. Preniesol váhu smerom dozadu. Znovu, trochu. Viacej, tak, znovu, trochu, viacej, tak a teraz to už bolo oveľa jemnejšie, ešte trochu, tak, ešte kúsok a mám ho z plachty dolu. Znovu si toho koňa môžem poslať cez plachtu. Zastaviť ho, mal by som ho, tak, vedieť zastaviť kedykoľvek.
A to zastavenie vlastne ako súvanie. Ešte. Tak, trochu tlaku. Kam som vodítka. Môžete na to použiť kľudne bičík, ten tlak. Smerujem momentálne trochu na prsie. Tak, tak, tak. Tak. Tak dúfam, priateľe, že sa vám toto video páčilo, že nájdete trošičku inšpirácie s vašimi koňmi aj v nejakých iných situáciách a budete budovať sebavedomie svojmu koňovi každý deň. Je veľmi dôležité si to uvedomiť. Kone sú veľmi plaché, ale keď ich dokážeme osloviť, to znamená prezentovať samých seba, takže nám rozumejú, dokážu byť veľmi, veľmi statoční. A to vieme využiť stále, pretože budovať ich sebavedomie je asi tá najdôležitejšia vec, ktorú musíme pre nich robiť. Majte sa krásne, ahojte.